poď, ale opatrne. Pane Bože, ty vyzeráš. Čo ťa zrazilo, auto? Trochu ma seklo v ramene aj v krku. Počkaj, posaď sa sem. Jerbuš tu bude o chvíľu. Ponaprávať ťa. Nie, ja som neprišiel kvôli tomu. Nie? Nie, prišiel som niečo s ním také vážne prebrať. A čo, o čo ide? Čo? Mne to môžeš povedať. S Jerbušom nemáme žiadne tajomstvá. Nie. Ty nechceš si radšej ľahnúť? Nie. Ty si čo robil, že ťa tak seklo? Je im to také trápne. No. Spadla na mňa skriňa. Skriňa? Dvere zo skriňa na mňa padli, proste. Búma, bolo. Svetláka, tu som, mám ten vozík. Ty, ale opatrne s tým vozíkom, pobíjaš mi tu steny. To tak opatrne. Ahoj, Šimon. Ahoj. Tebe čo je? Čo si taký vykrivený? Ale seklo má. Ale toto je v poriadku. Ja som prišiel pracovne. Pracovne? A čo sa deje? No, Roza Mučková na teba podala trestné oznámenie. Za pokus o vraždu Zorky. Počkaj, to je 1. apríl. Psychopatka nemá zábrany. Ty si o tom nevedel? Ráno tu niečo vykladala, ale ja som si myslel, že si trošku hrkla. Strašne pije. Áno. Počúvaj, snad tomu neveríš. No, tak ja neviem, čomu mám veriť. No, skrátka, podala trestné oznámenie a to musím preveriť. Aha. No, ale prečo by som ja Zorku zabíjal? No. Prečo? No, keby ju mal niekto zabiť, tak je to Emil. Emil? On ju chce zabiť? No, nie. Je to jeho svokra, strašne mu pije krv ako taká bátorčka. Pozri sa. Prečo by som Zorku zabiť? Co by zohral aj vozík? Chcem sa o ňu starať. Staral by sa takto vrah? Šimon, s tebou je to vážne. No, dobre ide. Nie, prosím. Šimon! Nie! Prestaň, ja som napravil viacej krkov. Ako si myslíš? Daj tú ruku. Nie, Jerguš, nie. Daj tú ruku. No, tak. Daj mi ruku. Patrne. Tak, a teraz ti nahmatám nerv. Počkaj, toto čo musím uvoliť. Tak, a nesmieš sa hýbať. Teraz nádych. Tak, a nedýchaj. Ježiš! Šimon!